Ahoj, dnes mám v poháriku škótsku whisky Campbeltown Loch. Táto fľaša pochádza zo škótskeho mesta Campbeltown a obsahuje whisky zo všetkých troch destilérií, ktoré tu aktuálne sídlia. Keďže región Campbeltown a najmä destiléria Springbank na seba za posledné roky strhli obrovskú pozornosť, pôsobilo to aj obrovský nárast cien. Campbeltown Loch je ale veľmi príjemnou alternatívou, kedy nezaplatíš stovky eur a zároveň máš možnosť ochutnať whisky z destilérií ako je Springbank alebo Glengarry. Čo sa týka zrenia, celkový vek whisky v tejto fľaši nie je uvedený, čo ale je uvádzané, je druh sudov použitých na zrenie. Sú to sudy po bourbone a sherry. Do fľaš je Campbeltown Loch plnený pri 46% alkoholu. Vo vôni je táto whisky slaná, zároveň citrusová, karamelová a rozhodne je tam cítiť aj nejaká